Na Volant TV som vám priniesol už niekoľko videí, kde som mapoval rôzne zbierky, rôzne garáže, v ktorých sa nachádzali skutočné automobilové skvosty. Naozaj rôznorodá zbierka, ktorá však ale mala jeden menovateľ spoločný. A to konkrétne, že žiadna z týchto garáží nebola na Slovensku. Dámy a páni, až doteraz, pretože som sa dozvedel, že priamo na východe Slovenska, tu v Košiciach, existuje jedna zbierka, jedna garáž, kde vám oči vypadnú. A nebudete veriť tomu, že toto sa nachádza na našom malom Slovensku. A to, kde sa nachádzam, je firma Performance 411. No a teraz vám ju ukážem. Najprv vám zoznámim s majiteľom Mirouzík. Ahoj. Ahoj, Peťo. Ahojte. My sme sa dohadovali dosť dlho, že si predstavíme aj túto garáž. Ty si nám najprv ukázal v rámci projektu Volant TV na cestách automobilová show zrovna toto auto, čo je za tebou. Ano. No aj staršie dvojča, ale toto samozrejme nie sú jediné autá, ktoré tu máš. Je ich tu, koľko ich tu momentálne? Momentálne tu niekde okolo 16 17 aut. No niečo stojí vonko, niečo ešte v iných. No a to niečo iné si aj predstavíme, pôjdeme sa ešte pozrieť aj mimo túto garáž, ale začneme asi NSX-ov, lebo veľa ľudí, ty si mi sám potvrdil to, čo som si ja myslel, že veľa ľudí, čo sem príde, dojde k tomuto autu a neverí, že toto je Honda. Lebo väčšinou si to spájajú asi s nejakým Civicom. No, tú značku si spájajú s Hondou Civic alebo s CR-Včkou. Mám bežne také milé situácie, kedy mi vojdú ľudia a majú pocit, že toto je nejaké Ferrari. Hej? A potom sa tu postavia a dostávam 1000 otázok, ako je to možné, že je to Honda. Čo je to za model? A... Dosť veľký znak to je na to, aby to bolo každému jasné. Zozadu tam žiadny nie, čiže sa mi deje to, že keď sa s týmto vozidlom idem prejsť alebo trošku previesť, tak ma dobiehajú a vlastne nevedia definovať nič zozadu. Čo to je? Hej. Áno, takže zámerne som marketingovo dal, že to je Performance 411. Áno. A ešte aby si povedzme, to vygooglil, našiel. No ale povedzme si, že čo to vlastne znamená, to Performance 411. Performance je to jasné po anglicky, čo to znamená performance, preto sa týmto autom venujem, mám tú energiu a milujem to slovo. 4.11 je dátum môjho narodenia a v logu mám 1978 a to je vlastne rok. Táto zbierka má síce je o dosť mladšia, ale dúfam, že sa bude spolu so mnou rozvíjať. Držíme palce. Ďakujem. V každom prípade toto je druhá generácia NSX, ale my tu máme aj prvú. Aj sme sa chvíľu bavili predtým, že veľa ľudí vníma tú NSX-ku z pozície tých vyklapacích svetiel. Ono je to jednoducho preto, lebo vtedy ten Ayrton Senna tomu dal ten punc, vtedy tie vyklapacie svetla boli a oni sa do toho roku 2003 naozaj tam montovali. Tento facelift bol posledné 3 roky sa montoval, čiže to auto nestretieš na ceste a je rádovo oveľa hodnotnejšie, ako je tá klasická s vyklapacími svetlami. A urobil som na ňom asi 2000 km možno do kopy a bolo to vždycky z východu na západ a z západu na východ, nechodím tým skoro vôbec. Ale keď tak nech sa to poriadne zohreje a ten moment tej jazdy, tak človek až niekedy vnútri také slzy má, že sa vôbec z ňom môžeš previesť, lebo pre mňa je to neskutočná energia vôbec tam sedieť. Ja mám veľmi emotívne spomienky na Sennu a asi aj to bolo možno jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol tú Sennu tu nejak získať. Áno, a my zároveň pozdravujeme aj do Bratislavy, do Jab Garage Zdena, ktorý servisuje toto krásne auto. A ja sa mu chcem poďakovať za jeho prístup a jeho znalosti a odporúčam tohto chlapca komukoľvek, kto má v okolí Bratislavy podobné vozidla, ale aj bežné, myslím si, že pomôže každému. Málo kedy som sa stretol s takým prístupom a to robím 25 rokov. No a poďme na ďalšie auta. Teda máme tu NSX-u 1.2. 4x4, 3,5 litrové biturbo. A hybrid. A hybrid. Ostaňme v Japonsku, ale poďme do trošku inej sféry, pretože toto je Mišiak Evo. Koľkatka Evolution je toto? To je devina so 6-rýchlostnou prevodovkou a toto konkrétne je z 2007 roku, kedy skončila výroba. Sám poviem, že som prekvapený, čo sa udialo s cenami na tieto vozidlá, lebo kedysi to auto stalo nové 35 000 eur. Áno. Ja som si ho chcel kúpiť a neprešlo to nejak doma a dnes som za to musel zaplatiť vo neraz toľko. Ja ti aj možno poviem jeden dôvod a to ten, že veľmi málo sa ich zachovalo v takomto pôvodnom stave. Áno. Všetky sú upravené, minimálne podvíhané výkony, podvozky jedno s druhým, ale tuto sú vôbec nejaké úpravy na tomto aute? Nie. Nič. To je presne to, čo si povedal, že vieš si ich kúpiť s úpravami. Moja jediná úprava na tom aute je, ktorú som robil ja, že som si kúpil tieto kolesá. Áno. Od pána Komárka z
Českej republiky, Fungel nové a brzdy. Čiže všetko, ako vidíš, je séria od interiéru, exteriéru a takisto v motorovej časti, výkon. To auto je relatívne tiché, čiže... A vnútri, škoda, že to necítite teraz, ale pekne to voní. No a poďme si ukázať, čo je. To je ten paradox tej doby, nie? Že kedysi si prišiel so sériou Evo, ťa vysmiali. Hej. Lebo nemáš v ňom šišku, nemá to gule. Nestrieľa to plamene. Nestrieľa to, nemá to ALS-ko, neodpalilo to bokem. A dnes všetci tí, čo hovorili, že to nemá gule, si povedia, ale ty máš gule, že si kúpil sériové. To je taký menší zázrak dnes to vidieť, takéto nedotúzené. 40 000 km mimochodom a musím povedať, že ma prekvapil ohlas na to auto. ľudí na toto auto. Čo som nečakal, som myslel, že to budú pamätať len tie ročníky moje. A niekto to mal rád rally, ale vidím, že nie, že to... Poďme do úplne iného svetadielu. Kontinentu, presne, úplne inej krajiny. Máme pred sebou Porsche 911 996. Vo svojej dobe taká až nenávidená generácia, pretože si dovolila priniesť úplne iný dizajn, úplne inú techniku. Toto je mimochodom prvé vodou chladené Porsche 911 a tých zmien je tu samozrejme oveľa viac, ale treba povedať, že toto je jedno z aut, ktoré zachránilo automobilku Porsche spolu s Boxsterom, ktorý je v zásade po Ačkové stĺpiky takmer identické auto a ešte samozrejme Cayenne. Ale dnes tu máme práve túto 911. Prečo si sa rozhodol práve pre túto generáciu? Tým, že sa vlastne ja zaoberám dovozov vozidiel pre mojich klientov na zákazku a špecifické auta vozím, tak aj toto bolo jedno z klientských želaní, aby som mu doniesol auto, ktoré je špecifické. Nechcel striebornú s černým, striebornú so sivým, nechcel červenú, chcel černú s oranžovým. A nájsť tento interiér bolo veľmi ťažké. Čiže padla voľba na Japonsko, podarilo sa ho zohnať. Kombinácia presne ako si vysníval, reálne 124 000 km to auto malo. A od roku 2021, keď som ho doviezol do dneska, to auto nabehalo 700 km. OK, celkom nič. A je to vlastne Carrera 4S, teda relatívne základný model. No a proste ten zadný detail, ktorý má len 4S-ka. A v tej čiernej to vyniká je práve toto tu. To má len tento model. A toto je 2003. Pripomína to staršie generácie, samozrejme. Áno. Poďme vedľa, lebo toto je auto, ktoré je extrémne zaujímavé, aj keď možno nie na prvý pohľad, lebo niekto si povie, že štvorka. No nie je to štvorka. A nie je to ani 2.0 TDI, je to RS4 B7. Pokiaľ ovládate trošku tú históriu alebo tú štruktúru Audi, tak viete, že toto je jediná generácia, kde ste mohli mať kabriolet ako RS4. Už len tým je to vzácne, ale ešte je tu jedna mega story za týmto autom, ktorá podľa mňa z neho robí extra triedu zaujímavosti a to je bývalý majiteľ. Kto to vlastnil predtým? Auto vlastnila rodina Piechových, čiže je to od nich, zo súkromnej zbierky. Podarilo sa mi k tomu dostať, predávali obrovskú časť zbierky naraz. O to prejavil zájem ten partner, ktorý to pre mňa zbiera. Čiže mi zavolal, je tam takéto auto, nemal by si záujem. A ja vzhľadom na to, že som pôsobil v Audi, v 2006-2007 som nastúpil do Audi, kde som sa stal normálne radovým predajcom a tak ďalej. Takže ja som vlastne vyrastal s týmito modelmi, ja som ešte konfiguroval tie autá. Čiže ty si to predával ako nové takéto vozy. Dá sa povedať, že áno. Takže ja som si ich pamätal a moje prvé okruhové jazdy pri predstavovaní nových modelov, tak profesionálni jazdci na Audi Driving Experience vlastne jazdili s týmito limuzínami červenými a my sme sa tam za nimi naháňali na novej R8 v tej dobe a nevedeli sme ich chytiť. Takže ja som vedel, čo to auto dokáže, aj kde sú jeho hranice, aj ja som si o ňom načítal v tej dobe, mal som ho v predstave v sne, ale pravda poviem, že v kabriolete nie je, aj keď sa mi páčila najviac interiérová doska. Tým, že je široký, vpredu aj vzadu, tak keď tú strechu zložíš, tak to je teda na tej ceste riadne vidno. No a tá história ma zaujala ako číslo 1 a potom ma asi možno ešte viac zaujalo to, že vozidlo je komplet upravené v MTM. Čiže dá sa povedať, že to dostali MTM ako projekt. Je tu nainvestovaných 38 000 eur na faktúre. Len za tie úpravy. Len za tie úpravy a je to urobené pred 2 rokmi. Čiže rok predtým, ako som ho kúpil, bolo to auto upravené v MTM-ku, kompletne nimi prejdené a na zákazky bol vyrobený výfuk, sanie, riadiaca jednotka, odladený výkon, Fungel nové brzdy, čiže Fungel nové brzdy sa bavíme nie vymenené dosky kotúče, ale komplet nový keramický set, ktorý je na faktúre za 18 000. A to sú tie paradoxne momenty, kedy ja ako zberateľ som sa na to pozrel týmto pohľadom a nemohol som povedať, že nie. Išiel som do manželkomatu, lebo mi chýbalo asi 20 000 eur. A
s mojou krásnou milovanou manželkou som sa poradil, vysvetlil som jej dôvody a tá mi pomohla, takže dneska ho tu mám. Je to v podstate jej auto. Ešte dobre, že nevie chodiť na manuále. To je ďalšia vec, že je to vlastne manuál 4.2 V8. Ale je to V8. No a poďme vedľa, lebo tuto je taký Batmobil, ktorý v zásade tiež rozdieloval fanúšikov BMW, podobne ako 996 fanúšikov Porsche. To je Bangalore design, toto už poznáme, E63 v brutálnej úprave, samozrejme to je originál M6, nie že 630i s nejakým paketom. Takže na čo sa to presne pozeráme? Je to samozrejme, dobre si povedal, pred faceliftová 2006 rok M6. Momentálne má 100 000 km a je pôvodom zo Švajčiarska. V Švajčiarsku bolo upravené toto vozidlo do kompletnej úpravy Haman, ako vidíš. Čiže má to najvyšší paket KV. Boli osadené potom tie 20 jednotky, na tom aute to necítiš. Úžasné jazdné vlastnosti. Mal som s tým autom ja dlhodobo problém. Poviem, lebo neviem. Zvykal som si, raz som stal vpredu, raz som stal vzadu, potom som sedel v ňom a bolo to stále boj. Ale keď som videl takto balík, ako mám, tak som si povedal, že OK, do toho idem. Plus som si ešte nemohol nechať ujsť a dovybavil som si ho trošku, ako sa patrí. Všetci vedia, že to auto je známe hlavne tou pohonnou jednotkou. A k tej pohonnej jednotke si myslím patrí Event Turisane Full Carbon, ktoré síce stojí toľko, že nechcem to ani povedať nahlas, ale Jan Komik mi to potom profesionálne namontoval v Poprade, čiže on sa mi aj stará o technický stav. Bolo samozrejme urobený veľký servis, ten, čo sa musí urobiť, keď som ho bral, mal 96 000, teraz má 100 a motor sa spodok komplet urobil, všetky tesnenie vodné, tak aby sme nedopadli, ako dopadli iní na beďkách alebo... Áno, jedna kauza Slovensko momentálne koluje. Vy ste už samozrejme videli aj video na Volant TV, kde sme rozoberali v Považskej Bystrici, viem, autocentrum, práve takúto 10-valcovú M-ku a bolo to tiež zaujímavé, naozaj, ak to máte a ešte to neprešlo veľkým servisom, tak na tie ložiska sa musíte pripraviť. Ja som nikdy nemal rád auta, že čierne na čiernom, to znamená, že čierne kolesa, čierny lak, čierne spoilery, ale musím povedať, že toto sa mi akože celkom aj páči. Súhlas. Ako tá E63, je to podľa mňa už celkom zaujímavé auto, ale keď sa presunieme sem doľava, tak toto auto nikdy dozrievať nemuselo, pretože bolo podľa mňa dokonalé od prvého dňa, čo vyšlo von, dámy a páni, BMW M5 E39, navyše v tejto nádhernej modrej farbe. Súhlas. No ja neviem, akože existuje krajšie BMW? No to si teraz zabrdol do komunity a to vyvolá diskusiu, čiže ja nebudem rozoberať. Okay. Každý má vlastne krajšie od krajšieho a pre ňoho je najkrajšie to, čo má on. Pre mňa si to výborne vystihol, to bol high level v tejto triede. V 98. roku nebolo nič na trhu, čo sa k tomu dalo postaviť. Ani Mercedes nemal 55 k tomu, ani Audi nemalo k tomu adekvátne auto. Čiže plnohodnotná limuzína, rodinný sedán, 400 koní, V8, atmosféra, manuál, nikdy tam nebol automat, nekazilo sa. A tí, čo tých 20 000 kusov dokázali udržať, tak pomaličky už sa im začínajú vrácať tie investície. Nevravím, že stojí toľko ako nové, lebo ešte stále to nie je investičné auto. To je tá otázka, že je, není. No není, keď stalo $90 000 alebo Marík v tej dobe, ale to ešte toľko nemá. Ale už sú na trhu auta, čo to dosahujú. Moje nie, ja som ho komplet reštauroval, dal som mu všetko to, čo potreboval a takisto motor, rozvody, všetko bolo robené, ložiska, vodné pumpy, všetko tak, som si predstavoval. Nepredstavoval som si, že to bude až toľko, ale chvála Bohu, vieš k tomu kúpiť veci. Čiže normálne som prišiel k dealerovi, objednal som si predný narazník, lebo predošlý majiteľ trafil zajaca a došiel mi doma aj narazník, lišty sa dali objednať, takisto okolo okien lišty sa dali objednať, detailiky sa dali objednať, loga. Niektoré veci sa mi nepáčili, tak som si dal očaloniť u mojho kamaráta v Medzilaborciach Peťa Suchého, týmto ho pozdravujem. Objednal som si ešte dokonca v BMW originál podvozok, nehovorím o tyčkách stabilizátorov, hovorím o pružinách a tlmičoch, ktoré stali viac ako KV3. Ale jazda teraz s ním je pre mňa ako s novým autom. Inak veľmi peknú špecku v tom máš, hlavne v interiéri je tam ten hliník a s tou Alcantrou to vyzerá naozaj veľmi pekne. No ale teraz ideme na trošku iný breh, aj cenový, aj možno cieľovou skupinou. Čo tu robí toto auto? To na čo ti je? To na čo ti je, presne. Fiat Panda a predpokladám, že 4x4. Milované auto mojich detí, milované auto mojou manželkou, aj mnou. A vlastne začalo to tým, že keď sme boli na dovolenke,
a ja na dovolenkách sa motám aj na dovolenkách v garážiach, tak v Taliansku som videl, že súčasťou bežne kolekcií aut v úplne inej cenovej kategórii, ako mám ja, boli väčšinou súčasťou aj takéto pandy. Bolo to zaujímavé, auto je z Japonska dovezené, takisto. A špeciálne bolo na ňom to, že je to štvorkolka, že má klímu a dve panorámy a veľa netrebalo robiť na ňom, ale všetko sa dá objednať. Kolesa, lišty, dokonca v Taliansku mi vyrábali na mieru ešte podľa originálu sedáky, poťahy som rok čakal. A ešte ide ďalej, objednal som si rok a pol som čakal na masku s 2 svetlami. OK. Teraz mi prišla, lebo proste to už nie je, ale vie sa to zohnať a stála potom $80 alebo euro. Peťo, my naložíme hore nosiče, dáme si skialpy, deti naskočia dnu a normálne vyrážame na hory. Ja som si bol v Tatrách, to palec hore je, že mega. Hej, tak to poteší. No, s čím si ale do Tatier v zime určite nechce ísť, tak to je presne to, pri čom stojíme. Je to Corvetta, myslím, že C3. Áno. Tá má niekoľko špecifík a to asi najväčšie už možno podľa toho hrbu by ste aj odhadli. My tu máme... Niečo pod tým, no takže sa pochvál, že čo tu je. poviem to, príbeh bol taký, že zase ma zavolal jeden môj priateľ, že má špecifické auto, ktoré mu nevedia dať dokopy niekoľko rokov a stojí na špalíkoch. Či by som sa do toho nechcel pustiť, akože klasika, to čo, ja by som sa nepustil, nie? No, tak som ho zobral, no a trvalo to 2 roky vyskladať partiu ľudí vďaka času, financiám a týmto ľuďom. Dneska tu stojí tak, ako je v podstate plne funkčná, technicky je urobená tak, ako som si predstavoval, čiže ten kompresor naozaj funguje, klimatizácia naozaj chladí. Stírače stíraj, to je tiež ináč, to nie je štandard Corvety. Všetko to je riadené vzduchom, čiže ty to musíš mať fakt urobené, aby to, každá jedna vec je prepojená. Pre mňa bolo veľmi dôležité, že nebaviť sa tu o výkone a o zvuku, ktorý je famózny, má 360 koní, ale to musíš vedieť uriadiť a na tej pevnej zadnej náprave to neuriadíš. A auto má zadný kit, čiže má normálne tlmiče, takže to auto je funkčné. Ty vieš s nimi zatačke, vieš s nimi pridávať, neodskakuje, nie je proste nebezpečné. Žerie to všetko, toto je naozaj, že mega žerie. Ale toto je na kávu, zážitok. No. Ale skočme o niekoľko 10 ročí dopredu, pretože tu máme posledný Mustang, ktorý sa nedovážal oficiálne do Európy. Áno. To ešte tiež, keď sa bavíme o tej zadnej náprave, to ešte má tú klasickú starú. To, čo robí toto auto špeciálnym, tak sú dve veci. Jedno je, ako vidíte, že je to Shelby GT500, ale tá druhá vec nie je hneď viditeľná, pretože musíš zapnúť budíky a to je čo? To je to, že auto má reálne 13 000 kilometrov od nova. Toto je auto zberateľského charakteru. Toto je reálne investičné auto. Keď sa ma niekto pýta, čo je investičné, tak toto je investičné. Lebo myslím si, že na jednej ruke spočítaš, že niekto dokáže ešte zohnať vozidlo, čo má okolo 10 000 km, lebo každý tomu dával, aby to proste bolo vidieť a počuť. No a tento majiteľ, ktorého dobre poznal a týmto ho pozdravujem, to mal od nova. Bol som oslovený nimi, že či by som ho nezobral späť. No tak som si tak povedal, rok trvalo ináč, naša komunikácia, rok. Áno. A po roku som si povedal, že OK, idem do toho. Skočme ešte dopredu, ale tu sa zdržíme iba pár sekúnd. Toto je momentálne autíčko v ponuke od môjho klienta. Ak by niekto chcel si urobiť radosť v zime a mať krásne studené čelo, tak Cabriolet 440 X-Drive, aby nezapadol snehu. Ešte nekončíme, pretože tu máme S-ko, vedľa neho ďalšie S-ko, teda predchodca o niekoľko generácií. A tieto auta majú niečo spoločné a v niečom sú odlišné. No, začneme tým, že v bielej farbe táto generácia je naozaj zaujímavá, lebo tá biela farba sa prenáša aj do interiéru, čo je naozaj že veľmi netypické. Ale zaujímavé je to aj tým, že je to ešte verzia 6.3, teda reálne so 6,2 litrovým motorom atmosférickým. Keď som hľadal, tak som hľadal veľmi dlho, ktorý by bol mne blízky k tomu, čo tu vidíš. A potreboval som niečo, čo bude výnimočné. A výnimočné bolo len 1 rok pre mňa, hovorím za seba. Atmosféra s faceliftom. Čiže som vedel, že mám veľmi malú škálu. Tá škála sa zmenšila o to, že som chcel výnimočnú konfiguráciu. Tá sa zmenšila o to, že som chcel výnimočný pôvod. A tá sa zmenšila úplne na minimum, že som chcel aj stav. Čiže som ho hľadal zhruba 2 roky. Áno. A po 2 rokoch vyskočil na slovenskom internete. Vlastník, jeden z Pezinka, kupované v Prahe. Celá servisná história bola. Ako dizajn je naozaj pekný, ale čo je ešte krajšie a čo bude starnúť, alebo vôbec nebude starnúť, tak to je Mamut V140. Už ste ich na Volant TV videli celú kopu, ale toto je naozaj, že
veľmi, veľmi špeciálne auto a ja si myslím, že keď bude teplejšie, tak by sme si ho mohli aj predstaviť v samostatnom videu. Tak jedná sa v podstate pôvodne o klasickú 500, ktorú si mohol objednať hocikto, ale s tým rozdielom, že túto objednávku dalo AMG Japan, takže firma AMG to zobrala, motor vybrala, osadila V8 6 litrom, čiže papierových 381, ale tým, že ja už som si to trošku takto pojazdil a videl aj porovnaní s týmto, pravdepodobne bude mať viacej koní. Takže sa jedná o AMG 6.0, ktorá bola limitovaná. Hej? A tá produkcia nie je presne určená, nevieš to úplne dohľadať, ale ja som si písal z AMG, čiže mi nevedeli povedať, koľko presne, lebo sa to tam plietlo aj s tými Ečkami, 124-kami sa veľa upravovalo s týmto motorom a dokonca 210-ky boli ešte upravovaní s tým 6-litrovým motorom. Čiže 6 liter, bodykit, ktorý asi vidíš na prvý pohľad, že je iný ako sériový, lebo však vonku máme klasické S-ko Mamut a líši sa na prvý pohľad. Aj s tými kolesami tak, či sa to páči niekomu alebo nepáči, sú zapísané, tak toto prišlo. Ja mám k tomu monobolky samozrejme, ale nič na tom nebudem meniť. Auto chodí na servis pravidelne ďalej do Mercedesu. Tu bude čakať na vývoj situácie. Toto bude asi auto pre toho človeka, ktorý sa vozí zadu, pretože sú tu doobjednané aj elektrické ovládania zadných sedačiek. Áno. Určite si ho nešoferoval sám. Takto. No a skočme vedľa, tu je opäť moja obľúbená generácia, predchodca Ečka V124, navyše ako kabriolet a navyše, keď sa pozriete dnu, tak toto nie sú štandardné sedačky. Nie. Tá úprava tu určite už prebehla, takže máme tu benzínovú 320, motor veľmi populárny, ktorý sa dával... Faceliftová, motor ste našli všade. Áno, tento motor je extrémne populárny, ťahal aj Gčko, ťahal aj Mamut. Čiže v tomto aute je asi úplne postačujúci, má to okolo 224 koní. Čo sa týka 124, veľmi široká škála ponuka, je rôznorodá, na trhu nájdeš auta od 8 000 eur do 50 000 eur aj v tejto modelovej rade. Skočme vedľa, tu je príbuzný R129, teda SLO. Keď sa na to pozerám, ono to nie je že úplne sériové auto, lebo je to hodne rozšírené. Áno. Má to celkom zaujímavé kolesá, ktoré sú mimochodom bez podložiek, sú tam presne nalícované. Áno. Aký je pôvod tohto auta? Čiže presne ako týchto troch, takisto Japonec, čo som nespomenul, aj ten kabriolet vedľa je japonský, toto je takisto Japonec. Toto bol môj taký vnútorný sen zohnať 129 s týmto bodykitom od DMC americkým. Čiže toto tu je upravené auto tak, ako si presne povedal, že doladené sú kolesa k tomu, aby to sedelo. Je to 500, je to z prvých modelov, čiže 92. A vozidlo som si zobral preto, lebo som sa do neho zaľúbil a hľadal som ho 3 roky. Technicky je už robený. Áno, ešte vizuál. A už ideme do optiky, ja si myslím, že začiatok budúceho roku by to mohlo byť hotové. OK, lebo treba aj priznať samozrejme, že veci, ktoré tu sú, tak vidíte oprskané tým, že je to rozšírené, tak je to oprskané od tých predných kolies. Tak som veľmi zvedavý, kam sa tento projekt bude ďalej vyvíjať. No a poďme asi k poslednému autu, ktoré tu dnes máme. No a to je vlastne taký moderný nástupca práve tohto červeného. Je to SL Mercedes opäť, ktorý má skladaciu strechu. Ináč to je naopak, si všimol? Že červený znútra a čierny zvonku. Áno. Poviem, nebol som zástancom tejto modelovej rady, ale prekvapila ma niečím iným a to je jazdnými vlastnosťami, komfortom a jazdou bez strechy, tým vyhrievaním. A to, ako je prúdenie vzduchu v tom aute, tá aerodynamika, čiže vonku môže mať 5 stupňov, ty si nastavíš na 24 a tebe je teplá, nefúka ti na hlavu. Hej, to by som si veľmi rád teraz vyskúšal. Ideálne podmienky, môžem ísť dolu na ňom. Je to obrovský rozdiel, povedzme si na rovinu. 129 je obrovská retro spomienka a hype. Toto vozidlo je ťažký mínus doteraz, ale už zastala cena, to už si drží cenu. Ale ľudia sú tu takí pohodlnejší. To si kúpi pán, alebo niekto, kto proste má rád aj kabrio, má rád tichú jazdu, to je 500, ale už má 2 turba, to už ide. To už má výkon 440 koní zhruba. Z garáže sme sa presunuli ešte na jedno miesto, pretože niekoľko aut tam ešte chýbalo. A teraz vám ukážeme auto, ktoré, koľko sa ich vyrobilo? No vyrobilo sa ich spolu 500 a v tejto úprave 300. Napätie, toto je koleso z toho auta. Áno, možno už to niekomu niečo napovie. Kde je auto? Auto je hore. Tará, je to Touareg, podľa týchto koncovek výfuku vidíte, že asi to nebude 3.0 TDI, no a povedz nám viac, že čo by to mohlo byť. Jedná sa o jeden z 300 Sport Edition, Touareg V12. Čiže 450 koní, motor známy Audi koncernu, ale niekto sa rozhodol, že
to nabuší aj do tejto karosérie a mne sa podarilo tohto si kúpiť. No a prečo sme tu? V podstate po tých rokoch má 120 000 už tá náletová hrdza sa prejavuje. Takže začínam tým, že som bol za chlapcami tu u nás v akvaríne a dohodol som sa s nimi na nejakých procesoch a uvidíme, čo navrhli laserové riešenie. Uvidíme, čo to prinesie. Na to ošetrenie pôjde od Dimitrolu RC900 a následne po nejakých 12 hodinách pôjde na to ošetrenie číra ochrana. A tieto vlastne kola sú oficiálne zapísané v tomto aute. To sú koľkatky, prosím ťa? To sú 22. 22? Wow. 22, pozri, aké jazdím na to pneumatiky, že 315, 90, 22. A to auto to reálne utiahne. Hej, že nemá problém. Nie, vôbec žiadny. Ani v komforte to necítiš práve vďaka tomu vzduchu. Veď ten bodykit, čo tu je, ten je brutálny už len sám o To je sebe. fabrický Origo. Hej. Wow. Aj to krydlo horné, predné, tie lemy, všetko. V rámci prehliadky Košíc a Mirovej garáže sme sa presunuli na ďalšie miesto, kde máš ďalšie auto, ktoré ti ale teraz iba robia. Ahojte, čaute, vítajte. Čauko. Čau, vítajte. Ahoj. Čau. No, to poď ďalej. Čauko. Toto je Matúš. Ahoj, čau Peťo. Toto je vlastne vozidlo, ktoré sme priniesli na zákazku, konkrétne želanie vlastníka. Takto si to vybral, chcel kabriolet, nový 53, čiže je tu. A ideš robiť s ním čo? A prešli sme si určité veci, čo by s ním bolo dobre robiť a keďže ho má v záruke a relatívne nové auto, tak som mu poradil, že by bolo dobre ho dať celý do fólie. Tak nám prezrať, že čo vlastne sa dá urobiť s takýmto autom. Inak ja kabriolety môžem, ale toto sa mi veľmi páči. Takže ako to ešte povýšiť na takú vyššiu úroveň? Tak v podstate zvolil sa tu balíček matných fólií na toto vozidlo, kompletne na celý exteriér v kombinácii s lesklými fóliami na tieto čierne doplnky, ktoré ešte zvýraznia lesk tohto vozidla. Samozrejmosťou je aj polep celého interiéru, všetkých častí, včetne displejov, tlačidiel. Je to hlavne pri tých matných fóliách, že v podstate odstraňujeme aj emblémy, ktoré sú na bočných častiach vozidla, aby v podstate nám nepresvítala lesklá farba vozidla spod tej matnej. To bola krátka ukážka toho, čo tu Miro vlastne teraz momentálne má. Ty tu často striedaš tie auta, takže je dosť možné, že keď si urobíme o pol roka alebo o rok pokračovanie, tak to zase bude niečo iné. Samozrejme ti prajem, aby ti biznis s autami išiel, ale zároveň by som bol strašne rád, aby ti napríklad NSX a prvej generácii tu ostala nastálo, lebo to si myslím, že je pre teba taká dosť veľká srdcovka. Navyše tu máš aj krásny model toho auta. Ak by som si mal vybrať jedno jediné auto z celej tvojej garáže, tak by to bola práve NSX a prvej generácie. Ty, ak by si musel vybrať, že jedno jediné, sťahuješ sa na Havaj, ktoré by si zobral so sebou? No. Ja mám s tým stále problém, ale momentálne asi by som si tiež odložil tú NSX-ku. Aj keby som išiel na Havaj, aj keby neviem, kde som išiel. Lebo ja to vidím, čo sa proste to okolo nej deje. A spoznávajú to ľudia aj u nás na Slovensku? Tento model Áno. Tento za nami nie. Toto je osveta pravidelná. Nedá sa vybrať z tejto garáže jedno auto, lebo vieš, aj Mercedes S-ko by som si chcel nechať, aj RS4 by som si chcel nechať s takou históriou, ale tak ako si povedal, môže si to nechať vtedy, keď je biznis. A pre mňa je dôležitý biznis, uživiť rodinu a plniť sny ľuďom a to je pre mňa, to je cieľom tejto garáže. Takže ja každého radu vítam, aj teba veľmi pekne ti ďakujem, že si prišiel, že si našiel čas. No a verím tomu, že pri ďalšom natáčaní ti tu pristanem zase niečo, čo ťa bude baviť. Už viem presne, že bude to iné a budú to nové autá, ktoré už mám na ceste, ale to sa nechaj prekvapiť. Možno by sme tu mohli aj zorganizovať nejaký pokec pri tých autách, aby sa aj verejnosť mohla prísť pozrieť. To, ak by ste mali niečo také záujem, tak určite píšte. A určite nám napíšte aj to, ktoré z týchto aut je taký váš favorit, ktorý by vás vôbec neurazil, ak by vám pristal v garáži. To som veľmi zvedavý, ktoré vyhrá. Ja si tuším, keď zatočíš takou kamerou tam. Pozrite sa, toto tu bolo nedávno. Na tej stene, no. Áno, už tu nie je. Ale môže byť. Už má nového majiteľa. Nový majiteľ je môj dobrý priateľ a tieto vozidlá sú k dispozícii, má ich už viac odo mňa a určite to nie je problém, takže môžeme si natočiť aj Supru 2 JZ, čo viem, že proste to bol akože najväčší hype asi kedy som zažil. Áno, na ceste autom. To je neskutočné. To takže, ako nezažil live, to som... Takže štvorková Supra. No. Ja pevne dúfam, že teda na budúce tu nájdeme opäť iné auta. Ďakujem ti veľmi pekne, teda, že dneska som mohol prísť. Ďakujem, takisto. Rád som opäť bol v Košiciach. No a vy teda píšte dolu, ktoré auto vás zaujalo najviac. Sám som zvedavý, aký výsledok tejto ankety bude. Všetko dobré prajem každému. Ahojte. Čaute.